Ovidiu skonštatoval. Temporal buntur, tacitis quae senestimus amet. Čas plynie a my nepozorovane starneme. Vážený pán riaditeľ, cení zástupcovia Travického zboru, milí rodičia, študenti. Čas, človekom neovplyvniteľný fenomén, plynie si svojim nezvratným tempom, a len šťastnejšie, alebo naopak smoliacké dni a týždne nám relativizujú tempo jeho toku. Každá oslava si zaslúži punkt výnimočnosti a dlhé zotrvanie v našich spomienkach ako krásny zážitok. A tak dnes, po uplynutí nespočetného množstva dní, dobrých i menej úspešných, sa tu stretávame, aby sme sa dôstojne rozlúčili s érou bezstarostných študentských čias a vstúpili do sveta dospelých. Zámka o 13 dverí je síce ešte stále zamknutá, no kľúč od dverí dospievania a detských šarvátok sa už stratil. Už ho nik nehľadá, zatiaľ síce len nesmelo, no stále naliehavejšie poškulujete po dverách, po ktorým spôsob, ako ich otvoriť, musí každý nájsť sám. Čaká vás veľká skúška dospelosti, na ktorú ste sa pripravovali usilovne a svedomito. Celé gymnaziálne obdobie a zistili ste, že len vlastnou usilovnosťou a žiadosťou budete naozaj pripravení úspešne zdolávať všetky prekážky života. Ja však ale nechcem navodzovať pochmúrnu atmosféru a menovať tu všetky úklady, ktoré so sebou život prináša. Pretože dnešný, pre každého z nás tak významný deň by sa mal do našich pamätí zapísať ako jedna z tých neopakujúcich sa udalostí vášho života. Stužková slávnosť. Mnohí z nás učiteľov tu prítomných sme ich absolvovali už mnoho. No za všetkých môžem sebaisto prehlásiť, že každá táto krásna udalosť je jedinečná, výnimočná a neopakovateľná. Každú jednu prežívame rovnako intenzívne ako vy, milí študenti, tak dozajista i vaši rodičia. V tomto slávnostnom okamihu si intenzívnejšie uvedomujeme našu spätosť s vami, teraz už mladými, zrelými ľuďmi, ktorých sme sem úspešne doviedli. Premiešame si detailne celé to uplynulé obdobie, počas ktorého sme sa vám snažili s láskou ukázať, odovzdať a vštepiť to, čo vás bude ďalej posúvať na ceste, na ktorej ste sa rozhodli vykročiť. Zaiste to nebola pre nikoho cesta ľahká a bez prekážok. Chýb a omylov bolo veľa. Mnoho prešľapov je ťažké pochopiť, ospravedlniť a odoprieť a niekedy sú slova málo na ich očinúť. No bez pochyby viem, že len ten, kto sa o niečo pokúša, niečo chce dokázať, šľapne občas i vedľa. Pomýli sa, spraví chybu. To je logické a ľudské, no i na každom z nás, na našej čestnosti, aby sa k chybe dokázal priznať, vykonať nápravu a keď to situácia vyžaduje, požiadať o ospravedlnenie. Tento moment nás robí silnejšími a ľudskými. Ľudí, ktorí sa nehambia ani za svoje chyby a pozerajú rovno druhému do očí. Vážení hostia, milí študenti, na záver mi dovolte vysloviť veľké poďakovanie vašim drahým rodičom, ktorí sú neodmestiteľným ohnívkom v reťazi vášho dospievania. Mladosť je chlap, pýta svoj čas. Toho času vám ostáva ešte dostatok, milí naši maturanti, i priestoru na sebarealizáciu, osobnostný rast a dokazovanie, že to, čo vo vás je, už nami poznáme, ale i to, čím nás onedlho milo prekvapíte, je bohatstvo, ktoré vám nik nevezme. Bohatstvo, ku ktorému sme sa malou časťou pričinili my všetci, ktorým nám záleží na vašom úspechu, duchovnom bohatstve a bezproblémovom napredovaní cestou, ktorou ste sa rozhodli pokračovať ďalej. Dovolte mi ešte raz popriať vám do ďalšieho putovania na ceste životom veľa úspešných krokov a správnych rozhodnutí, ktoré vás budú viac